svet to nie je lízať med. Sa rýchlo zobuď, ale ozaj hneď. Keď nemáš mamičku alebo otecka, ktorí ťa v peniazoch kúpu od decka. Musíš sa posnažiť hneď od začiatku, iba v tom prípade to bude v poriadku. Musíš sa postaviť, na sebe makať, inak ti zostane nad sebou plakať. A všetky rany, čo ti život dáva, musíš ustať, bo inak žiadna sláva. Prvé peniaze, čo ťažko zarobíš, nebudú ľahké, riadne sa narobíš. O super živote môžeš zatiaľ snívať, v prvom rade musíš niekde bývať, nehovoriac, že musíš dať čo žrať, kúpiť si handry a tiež si ich aj prať. Keď všetko vyplatí, zostanú drobáky, a keď máš rodinu, aj prázdne zobáky. Takže prosím ťa, na sebe zamakaj, pusti sa do toho, hlavne sa neflákaj. A budeš žiť? Jej!